skutočný ten sebarozvoj je práca na sebe ako návrat k sebe. Rozvoj seba. Zostup úrovňami vedomia seba. Nie toho, kým by sme mali byť. Nie toho, čo sa nám podsúva. My v skutočnosti môžeme byť akýkoľvek. Ktorýkoľvek z nás môže byť akýkoľvek, pokiaľ sme v súlade so sebou. To je skutočný sebarozvoj. Že odhadzujeme zo seba to, čo nie je naše, to, čo sme sa naučili, ale už nám to viac neslúži. Rôzne vzorce správania, identity ega a všetko toto, keď postupne budeme zo seba skladať dole. Tým sa nám otvára a navyšuje vedomie seba.